Po expresnom ubytovaní sa sme okamžite vyrazili na večerný otvárací ceremoniál. Ruskí organizátori to opäť poňali veľkolepo. Okrem okázalého privítania výprav či naplnenia charitatívnych aktivít sa prečítali i pozdravy od svetovo známych osobností, ako napríklad od ministra zahraničných vecí Ruska Sergeja Lavrova či prezidenta UEFA Michela Platiniho. A potom sa už v krátkosti predstavili jednotlivé reprezentácie. Za nás odohral pieseň na saxofóne Mario Garbera a naša celá zostava si vychutnala svojich 5 minút na pódiu v Moskovskom parku. Šampionát sa začína. Sledujte našu cestu na 5. majstrovstvách sveta umeleckých výberov. Držte nám teda palce a Slovensko do toho! Kanada upoznala, Kanada is...